Nemáme na Slovensku veľa chrámov, ktoré boli vybudované na myšlienke, ako ten v Liptovských Sliačoch Vyšnom. Na návrší nad poslednými domami, akoby na Ararate, kedysi pristála archa. Zostalo po nej torzo, bok lode, ku ktorej stačilo pristaviť ostatné steny. Naozaj? Skutočnosť však bola prozaickejšia. Dlhé roky Sliačania snívali o novom kostole, keďže starý už nestačil rozširujúcej sa obci. Minulá doba však nebola k tomu priaznivá. Až v 90. rokoch istý Ján Ondrejka začal skúmať, či by sa našlo dosť odhodlaných pustiť sa do náročného diela. Problémom od začiatku boli financie. No v konečnom účtovaní napokon vyšla niekoľko miliónová suma, na ktorú sa poskladali samotní občania, aj keď výrazne prispela aj spišská diecéza, pod ktorú Liptovské Sliače patria. Prišiel rok 1995. Vtedy pri pamätnej návšteve Levoče svätý otec Ján Pavol II posvetil základný kameň budúceho kostola. To sa už do zeme zahryzli ťažké stroje. A vtedy sa stalo čosi nevídané. V hline sa našli 2 kamene v tvare srdca. A práve tie dali podnet k tomu, že o 5 rokov neskôr bol hotový kostol zasvetený Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu a nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Domáci si neskôr pomenovanie zjednodušili na Kostol dvoch srdc. Ale nepredbiehajme. Medzi tým sa totiž udialo to najpodstatnejšie. Na rysovacích doskách ružomberských architektov Petra Aboniho a Jozefa Hýravého sa rodili prvé tvary budúcej sakrálnej stavby. Konzultovali ich nielen so statikom Vladimírom Konfálom, ale aj so samotnými občanmi. Veď práve oni boli investormi, no predovšetkým nastávajúcimi užívateľmi rodiaceho sa diela. Nad Vyšným Sliačom rástla hrubá stavba. Podieľali sa na nej výlučne tunajší ľudia. Najobetavejšími boli neraz tí, na ktorých sa doteraz ostatní pozerali tak trochu pomedzi prsty, teda nezamestnaní, o ktorých si mnohí mysleli, že už nikdy nebudú poctivo pracovať. Veľa ráz bolo treba improvizovať alebo podrobne rozkresliť spracovávaný objekt konkrétnemu robotníkovi, lebo originálny výkres by mu nič nehovoril. A potom prišiel na rad interiér. Mnohé prvky opäť záviseli na ochote a úsilí Sliačanov, ale organizátori, realizátori a projektanti sa rozhodli postupovať nezvyčajnou cestou a pritom veľkoryso. Založili občianske združenie Archa Locus, ktoré spolu s vedením obce po 2 roky usporiadalo priamo v kostole výtvarné sympózium, na ktorom sa zúčastnili nielen poprední umelci zo Slovenska, ale aj z Česka, Maďarska, Francúzska a Poľska. Vznikli tam nielen nástenné maľby s biblickou tematikou, pozoruhodná vstupná brána, mohutný drevený kríž, samotný oltárny stôl, ale aj ďalšie nábytkové doplnky, drvotená socha Krista, ozdobný svetlík a celé množstvo iných detailov. Tajomnosť a mystiku atmosféry dotvárajú početné svetelné telesá, navodzujúce dojem nočnej severnej oblohy, pod ktorou kedysi dávno pristála archa s Noémom a jeho blízkymi.
Prišiel november 2000 roku a chvíľa, na ktorú všetci obyvatelia Sliačov tak dlho čakali. Ich kostol bol slávnostne vysvetený. Viera a túžba trpezlivých a ochotných sa naplnila. Dnes je každý z nich na svoj neobyčajný chrám právom pyšný. A hrdí môžu byť aj samotní architekti, otcovia diela. Jeden z nich, Jozef Hiravý, o tom hovorí. Každý architekt má sen postaviť niečo výnimočné alebo veľkolepé. Myslím, že sa nám s kolegom Petrom Abonim tento sen splnil.